Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna šťastná krajina. A po 3 rokoch sa v nej konali predčasné voľby. Propokali mi nachystali nejakú prehliadku vojenskú. Aha. No tak tam býva, akože tieto pocty oni robia. No veď, ja som sa nachystala báseň. Nie, dobre, všade. Tam všetko, čo má byť, tak. Víťaz predčasných volieb slávnostne inštaloval nových ministrov na jednotlivé ministerstvá. Čo dal nám deň, čo dal, za to sme zaplatili. A v šťastnej krajine zaduli nové vetry. Ja som vyhral. Ja som spokojný. Ja som vyhral. Ja som spokojný. Ja som vyhral. Namiesto slovenskej borovičky si dal džín. Ja som spokojný. Nerobte to, čo to robíte? Čo to robíte už? Nebláznite, kde ste? Blesku Matovič. Nový parlament sa s vervou pustil do práce za ešte šťastnejší život ľudí. Hlasovať o návrhu zákona ako o celku v znení schválených pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov s odporúčaním gestorského výboru schváliť. No nie všetci ľudia chcú byť rovnako šťastní. Prítomných 78 poslancov, za 78 poslancov. Konštatujem, že sme schválili vládny návrh novely trestného zákona. Ústavný súd šťastnej krajiny pozastavil účinnosť schválenej novely. Nech sa páči. Pekný deň. Ja som vyhral. Ja som spokojný. My sme prehrali. Ja som spokojný. Ja som spokojný. Ja som spokojný. Tak teraz čo mám povedať? My sme prehrali? To je taká blamáž. Budeme sa snažiť túto situáciu napraviť. Ako predseda vlády konštatujem a predseda strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, že sme dosiahli vážny politický cieľ. Ja som vyhral. Ja som spokojný. Vláda šťastnej krajiny naďalej intenzívne pracuje pre šťastie svojich občanov. Hoci možno nie všetkých.